Mal som jednoduchú úlohu. Zachrániť moju milovanú vlasť pred skazou. V čom je vaša úloha iná? Mám stopu najväčšieho nepriateľa ľudí. A je to on. Ben Kingsley. Je lepšia guľka, než ho sem ťahať. Najhľadanejší vojnový zločinec. Ak uspiete, prvý raz v našich dejinách budeme súdiť nášho popravcu. Eichmann, strojca konečného riešenia. V pondelok o 20:25 na Pluske.